No a ako sa naša kartová hra In Moda Veritas vlastne hrá? Tak poďme si to vysvetliť. Budete potrebovať niekoľko papierov, písacie potreby, v niektorých hrách stopky na telefóne. Rozdeľte karty na 3 kôpky podľa farby, položte ich do stredu medzi hráčov rubom nahor a ste pripravení začať. Ten, kto si naposledy kúpil niečo na oblečenie, začína. Potiahne si kartu zadania a potom už pokračujete v smere hodinových ručičiek. Pri niektorých hrách budete ťahať karty z balíčka karty oblečenie. Každý hráč si zráta, koľko kariet z jednotlivých kategórií získal. V tejto konkrétnej hre sme získali najviac kariet z kategórií estetické cítenie. Preto si z kariet vyhodnotenia potiahneme kartu, ktorá nám hovorí o estetickom cítení. Táto karta mu prezradí, v ktorej z 3 kategórií sa pohybuje najlepšie a čo to pre jeho vzťah s módou znamená.